Stretli ste sa už s plesňou opadávajúcou omietkou či zatuchnutým vzduchom v dome? Nepekný vzhľad nie je jediným problémom. Vlhké murivo môže ohroziť zdravie aj statiku stavby. A čím dlhšie sa oprava odkladá, tým vyššie môžu byť náklady. Riešením je odborná injektáž muriva, ktorá zabraňuje šíreniu vlhkosti v stenách. Murivo prestane nasávať vodu zo zeme a začne postupne vysychať. Tento zásah je účinný, rýchly a šetrný k stavbe aj k jej obyvateľom. A prečo sa obrátiť práve na nás? Sme certifikovaná spoločnosť, ktorá si zakladá na kvalite práce a profesionálnom prístupe. Náš tím tvoria vyškolení pracovníci s platnými certifikátmi a reálnymi skúsenosťami z terénu. Za sebou máme desiatky úspešne vyriešených prípadov vlhkosti v rôznych typoch objektov. Zameriavame sa na sanáciu muriva a odstránenie vlhkosti. Realizujeme aj práce na pamiatkovo chránených objektoch s rešpektom k ich charakteru. Práce vykonávame tak, aby ste boli obmedzení čo najmenej v domácnosti aj vo firme. Zabezpečíme všetko od diagnostiky cez injektáž až po finálne úpravy povrchov. Ku každému klientovi pristupujeme osobitne. Rešpektujeme dohodnuté termíny a zodpovedne dodržiavame harmonogram realizácie. Ak vás trápi vlhkosť v dome, obráťte sa na odborníkov. Pomôžeme vám vyriešiť problém trvalo a odborne. Spoločnosť Kupkostav – spoľahlivé riešenie pre suchý a zdravý domov.